Stredná odborná škola technická v Čadci je školou so 60-ročnou históriou. Je centrom odborného vzdelávania a prípravy pre strojárstvo a ostatnú kovospracujúcu výrobu. Od školského roku 2015-2016 sa začalo duálne vzdelávanie. Odborná škola technická Čadci v súčasnej dobe pripravuje v 11 odboroch zhruba 500 žiakov denného štúdia. Pre školský rok 2022-2023 pripravujeme 7 odborov, ktoré budú vlastne zamerané na štúdium v podstate remesiel, vrátane duálneho vzdelávania. Študijné odbory. Mechanik-nastavovač. Možnosť duálneho vzdelávania. Odbor pripravuje absolventov na samostatnú prácu z programovo riadených CNC strojov, konvenčných strojov a meracích prístrojov pri strojárskej výrobe. Mechanik strojov a zariadení. Odbor pripravuje absolventov pre ručné a strojové spôsoby obrábania, výroby súčiastok, vrátane montáže, demontáže a opravy strojov a zariadení. Mechanik elektrotechnik. Možnosť duálneho vzdelávania. Odbor pripravuje absolventov výberom z jednej zo štyroch oblastí s odbornými teoretickými vedomosťami a praktickými zručnosťami tak, aby boli schopní vykonávať kvalifikované činnosti v širokospektrálnej elektrotechnike. Automatizačná technika, informačné technológie, silnoprúdová technika a tepelnotechnické a energetické zariadenia. Mechanik stavebno-inštalačných zariadení. Odbor pripravuje absolventov na montáž, demontáž rozvodov, systémov inžinierských sietí, vykurovania, vodovodov, kanalizácie, rozvodu plynu, spravovanie kotolní a teplární. Učebné odbory. Strojný mechanik. Odbor pripravuje absolventov pre opravu strojov a zariadení. Žiak získa nielen znalosti z ručného obrábania, ale aj zo strojného. Autoopravár, mechanik. Odbor pripravuje absolventov na samostatnú prácu pri údržbe, servise a opravách cestných motorových vozidiel. Elektromechanik, silnoprúdová technika. Odbor pripravuje absolventov pre prácu s elektrickými zariadeniami, ovláda spôsoby výroby a rozvodu elektrickej energie, základy riadenia a merania v silnoprúdovej technike. Inštalatér. Odbor pripravuje absolventov na montáž, demontáž rozvodov, systémov inžinierských sietí klasického a podlahového vykurovania, vodovodov, kanalizácie, rozvodu plynu a údržbu kotolní a teplární. Žiaci učebných odborov získajú výučný list a môžu pokračovať v nadstavbovej forme štúdia s cieľom získať maturitné vysvedčenie. Dobrovoľný hasičský zbor v Krásne nad Kysucou je stabilným článkom mesta, na ktorého pomoc sa môžu obrátiť občania, či už pri požiaroch, dopravných nehodách alebo pri záplavách. Okrem profesijnej činnosti ochotne pomáhajú pri zabezpečovaní a organizovaní mestských kultúrnych, športových či kresťanských podujatiach. V nedeľu 20. júna 2021 sa členovia dobrovoľného hasičského zboru Krásno nad Kysucou konečne dočkali. Prestrihla sa páska na novej hasičskej zbrojnici. Nechýbalo ani odhalenie pamätnej tabule venované tejto príležitosti. Slávnostného otvorenia sa zúčastnil primátor mesta Jozef Grapa, predseda dobrovoľného hasičského zboru v Krásne nad Kysucou Marian Šustek, poslanci mestského úradu, členovia a predseda územného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Čadca a kolegovia z dobrovoľných hasičských zborov susedných obcí Dunajov, Oščadnica, Zborov nad Bystricou, Klubina, Radvostka, Stará a Nová Bystrica. Myslím, že majú naši dobrovoľní hasiči sviatok, alebo sme už dlhodobo pripravovali k 95. výročiu vzniku dobrovoľného hasičského zboru dobudovanie už hasičskej zbrojnice, lebo sme postupne za tieto roky tu presunuli klubovňu, hasičské auta, hasičskú techniku, ale
tento rok a v Luhani sme dokončili absolútne dolu pre techniku garáže, vyliaté epoxidovou podlahou. Urobili sme tú školiace miestnosť s kuchynkom, so sprchami. Mladí dobrovoľní hasiči, teda žiaci svoje priestory, majú tú klubovňu dobrovoľní hasiči, takže dneska je, myslím, že taký ten vrchol toho, čo je, a si myslím, že tak, ako to bolo aj pri hovore povedané s predsedom dobrovoľného hasičského zboru, že oni sú vždy nejakí konkurenti, alebo že hľadajú, čo má jeden druhý, ale spolupracujú a takto sa hecujú, takže myslím si, že aj dneska zasa naši dobrovoľní hasiči môžu tú látku vyššie položiť, a ja som v prvom rade chcem poďakovať všetkým dobrovoľným hasičom, všetkým hasičom, ale zvlášť chcem Krásňanom poďakovať, že tu odpracovali stovky a stovky hodín, že mesto síce zabezpečí, či už dotačné rôzne peniaze, zdroje, môže to organizovať, dať techniku ďalšie, ale tieto dobrovoľné hodiny, ktoré tu odpracovali, je vďaka, len treba poďakovať im rodinným príslušníkom, že vo voľnom čase tu toľko strávili, a myslím, že je to vynikajúce dielo, ktoré tu ostane historicky ešte dlho. A mňa už potešili slova profesionálnych hasičov, že ktoré takéto vybavenie nemajú ani okresné profesionálne zbory. Takže som veľmi rád, že Krásno zase sa môže pochváliť, že má dačo pre dobrovoľný spolok, za čo sa nemusí hanbiť. Lebo tá naša snaha je nielen hasičom, športovom, kultúrnikom, ale všetci, ktorí majú chuť robiť, je mojou povinnosťou sa im snažiť vytvoriť tieto podmienky, a ja verím, že v poslednom období sa to darí, a že ešte sa nám bude dariť aj do budúcnosti. Priestory novej hasičskej zbrojnice vysvetil dekan farnosti Marian Vojtek spolu s kaplánom Michalom Tichým a novovysveteným kňazom Milošom Kadášom. Dnes sme mali svätú omšu za našich hasičov a hasičky, a po nej bola slavnostné požehnanie hasičskej zbrojnice. A čo zaželať týmto našim hasičom a hasičkám? Veľa chuti do tejto činnosti, do obetavej dobrovoľníckej práce, kde chránia naše životy a hodnoty našich majetkov a veci, ktoré sú, kde častokrát v dnešnej dobe už táto dobrovoľnícka činnosť ako si ochabuje, kde všetko je len podmienené nejakým obchodom, takže o to je to krajšie, že stále sú ľudia, ktorí sú ochotní pomôcť aj takýmto spôsobom. A preto by som im poprial veľa zdravia, chuti a síl, a s Božím požehnaním nech ich Pán Boh chráni od všetkého zlého, aby bolo čo najmenej výjazdov a teda nutnosti, aby museli nasadzovať svoje životy, aby nás chránili. A keď už tak konajú a musia, nech Božia ochrana ruka ich chráni, aby sa potom mohli bezpečne v zdraví vrátiť ku svojim najdrahším, do svojich domovov. Financie na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice boli získané z dotácie Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a z mestského rozpočtu. Tak, ako viete, dneska sme otvorili požiarnú zbrojnicu. Na tomto úsilí sme sa podieľali, už pekne sme zamýšľali už 2 roky. Hej. Posledné obdobie, posledný hlavne rok bol taký perný. Podarilo sa nám získať prostriedky, finančné prostriedky z Ministerstva vnútra, kde sme práve prerobili spodnú časť, v ktorej sme dávali novú podlahu, obvodové múry, zateplovalo sa, pospevňovalo sa epoxidový nátier. No a z ďalších finančných prostriedkov, ktoré nám poskytlo mesto, sme realizovali vrchnú časť, kde sme, lebo doteraz nám chýbala technické zázemie, hlavne pre hasičov, pre deti, pre školenie a výcvik. Z týchto prostriedkov sme si postavili celý tento vrch. Trvalo nám to od začiatku mesiaca januára až do týchto dní, kde sme finišovali. Hasiči tu odrobili dobrovoľní neuveriteľne veľké množstvo hodín. Robili sme tu po obede, sobotami, doma, kedy mal čas. Hej. Niektorí aj do obeda, hej, mali voľno, prišli, pomohli, spojili sme síly. Hej.
a vzniklo nám z toho toto jedno krásne veľké dielo. Za toto dielo môžeme fakt poďakovať úprimne primátorovi mesta, inžinieru Jozefu Grapovi, ako aj poslancu mestského zastupiteľstva, ktorí nám svalili tieto finančné prostriedky. A sme na to hrdí, že máme takúto zbrojnicu. Mali sme tu už aj kolegov, profesionálnych hasičov, ktorí nám fakt úprimne povedali, že nám to zavidia, že niektorých hasičských stanicách nemajú takú vybavenosť a zariadenie, ako máme my. Ešte raz môžem úprimne poďakovať hlavne za primátorov mesta a chlapom, ktorí tu odrobili neskutočné množstvo hodín. A ešte chceme opakovať znova úprimnú veľkú vďaku.